Najčastejšia veta. Poďme to nekomplikovať. Realita. Ono na komplikácie neznáša. Hlavne city. Pozor. Na rande budeš mať fan. Ale možno sa ráno zobudíš sám sama. Zvedavec má účet, ale nevie prečo. Píše, nepíše, odpovie, neodpovie. Je tam pre ten pocit, že niečo sa možno stane. Najčastejšia veta. A ty si tu na čo? Realita. Sám nevie. Skúša? Možno raz. Ale dnes nie. Pozor. Nestrácaj čas, ak ti nejde o nekonečné, čo by bolo keby. Duch ghoster. Vyzerá super, píše úžasne, všetko ide skvelo. A potom nič. Zmizne ako ranná hmla. Už nikdy sa neozve. A ty si hovoríš, tu som fakt tak nudný, nudná? Najčastejšia veta. Prepáč, bola som zanepráznený, zanepráznená. Realita. Nebol, nebola. Pozor, ghosting nie je o tebe. Je to o nich.